Dikcia je písmenko S. Sladko stíši, sedlo spáč, slnko svieti, závaža, sedlo spáč je samo, oblejte ho mamko. Výborne. Môžeme ísť. Ďakujem. Môžete si sadnúť. Vážená a milá pani riaditeľka, milé triedne pani učiteľky, ako predseda žiackého parlamentu dovolila som si vás pozvať na toto slávnostné zhromaždenie novoprijatých študentov. Poprosím, aby pani riaditeľka previedla úvodnú reč. Ďakujem, milá Katka, ďakujem za pozvanie na našu tradičnú surkovskú slávnosť. Ako tak pozerám, vidím pred sebou smelých a odvážnych prvákov, ktorí netrpezlivo čakali na tento veľký deň. Preto nebudem ani viac zdržiavať a zaželám vám prváci veľa šťastia a úspechov, aby sa vám vyšli tie výdané našich predstav, aby ste mali aj tie najkrajšie spomienky. Ďakujem, pani riaditeľka, podpredseda žiackého parlamentu, oboznáť nás dnešným programom. Vážené zhromaždenie, máme len 3 hlavné body. Prvý bod. Dobrým zvykom býva preskúšanie vedomostí a zručností novoprijatých študentov. Patríme medzi elitu základných škôl. Druhé. Imatrikulačný sľub a odovzdávanie imatrikulačných listí. Pripravený je aj pedel so svojou múdrou sobou. Po tretie. Prváca hymna a gratulácie. Členovia žiackého parlamentu, prosím, môžete začať preverovanie vedomostí. Niektorí z vás držia ich písanú podobu. Prosíme vás, aby ste písané slovo priradili k správnemu tlačenému slovu. Teda utvorte správne dvojice. Nech sa páči, teraz.
zvládnete perfektne. Nech sa páči, teraz. Ste pripravení? Je sprvuk. A vy sa na nej učíte... Zabudla som. Kto mi pomôže? Myslí človeka. Áno, výborne. Sú to zmysly. Vašou úlohou je priradiť obrázok, ktorý držíte v ruke, obrázku na magnetickej tabuli. Nech sa páči. Teraz. Ešte sa nechajte. Dobre, a toto kam ide? Ku oku? Super. Žabka ide tu. Dobre, kam ide? Ku oku? Super. Ku? Ide tam. Počkaj, Jan. Tebe sa to povie. Samej sa cíti zle, smutno. Chceš mi pomôcť? Jasné. Naši prváci si zacvičia na pesničku od Mira Jaroša. Poď cvičiť. To je super. To je štvrtá úloha, že sa nemýlim. Presne tak. Pani učiteľky mi prezradili, že naši prváci veľmi radi cvičia. Tak sa poďte ukázať. Nech sa páči a teraz všetci opakujte po mne.
všetkých úlohy bez jediného problému. No, smaní za páni, dvoch chlapcov a jedného dievčatka z prvej A a z prvej B triedy. Pevne však verím, dávame im šancu, že sa to doučia a ostatní spolužiaci im radi a ochotne pomôžu, pretože aj pomoc druhým je veľká výsada dobrého študenta. Áno, áno, kde sme to skončili? Aha, už viem. Pristúpime k slávnostnému sľubu. Pani riaditeľka, súhlasíte? Súhlasím. Prednesie ho úspešný žiak, deviata. Sľubujeme vám, že na vyučovacích hodinách na všetko pozor dám. Do školy pripravím sa riadne, 10. zjem každopádne, písmenka napíšem perom, nakloním ich správnym smerom. Pravidlá slušného správania dodržím rád a chcem byť s tebou kamarát. To všetko zvládnuť chcem sám, tak na svoju prvácku česť prisahám. Sľubujem. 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 Veľmi sa ospravedlňujem. Môžete si sadnúť. Zabudli sme odovzdať ešte jeden imatrikulačný list pre jednu prváčku z prvej B. Saška, poď ku nám. Sľubujem. Teraz zaznie prvácka hymna. Thank you.
Konštatujem, že dnešná imatrikulácia prebehla bez jediného problému. Poprosím o záverečné zhodnotenie. Ďakujem. Takže týchto informácií chcem vyjadriť potešenie, že sme zostali plnohodnotnými žiakmi našej školy. A pevne verím, že ten sľub, ktorý ste nám tu predniesli pred toľkými svetkami, budete aj dodržiavať. Milí rodičia, vám želám pevné zdravie a nervy pri zdolávaní rôznych prekážok. A moje posledné slova budú smerované opäť k vám v práci. Želám vám veľa síl a úspechov pri zdolávaní dnešných úloh, ktoré na vás pri čarovnej noci čakajú. Tešíme sa všetci. Končím zasadnutie žiackého parlamentu. Prosím, postup.